Ahojte a vitajte v dielni Parkside. Dnes v DIY projekte postavíme hru na hádzanie krúžkov. Všetko, čo potrebuješ pre tento projekt, je v návode v popise. Kapovacou pílou teraz upravím všetok materiál, čiže kríž a tiež zvislé tyče na presnú správnu dĺžku. Pri krížovom prepletení sa z oboch materiálov odoberie polovica, preloží sa jeden cez druhý a tým vznikne veľmi pevné a stabilné spojenie, ktoré je mimoriadne odolné. Najprv si vyhľadáš presný stred. Ako fecis. Vezmeš si najlepšie uholník, aby to skutočne zostalo v pravom uhle a potom odmeriaš hrúbku materiálu doprava a doľava. Toto je skutočne najpresnejší spôsob, ako začať krížové preklínanie. Aby bol výsledok pekne zarovnaný, precízne narysujem presnú polovičnú hrúbku materiálu a potom starostlivo označím, ktorý materiál bude neskôr vyrezaný. Pre istotu môžeš skúsiť simulovať, ako sa kríž zloží dohromady. Potom môžeš vidieť, že či to pasuje alebo nie. Teraz sa odpojíme. To urobím s kapovacou pílou. S týmto dorazom môžem nastavovať reznú hĺbku presne po našu značku. Aby som dosiahol rovnakú a konzistentnú hĺbku rezu, položím si preto drevo, aby som mal o niečo väčší odstup od. Dostanem stabilný úder a zároveň dosiahnem čistý, hladký a beztrhaný výrez. Teraz sa ide na vybrusovanie. Aby som to dosiahol, urobím 5 presných rezov, 2 rovno na bokoch a 3, 4 v strede. Následne budem starostlivo vybrusovať s priebojníkom. Ďalej sa pozrieme na krížové prekládanie. Pred lepením samozrejme ako vždy úprava povrchov, na to excentrická bruska. Teraz môžu byť obe časti spojené. Zatlačte zverák a počkajte. Medzi tým narežeme guľatiny na požadovanú dĺžku. Skvelé na tomto stroji je to, že tu mám aj k dispozícii stupnicu, ktorá mi podrobne ukazuje, akú presnú dĺžku môžem odrezať. Pre bezpečné upevnenie som si práve vyrezal drevený klátik. S ním môžem pevne pridržať okrúhlu tyč a tá je tak úplne bezpečne upevnená v stroji. Teraz si označím polohu okrúhlych tyčí. Pomocou lepiacej pásky si tu označím vrták, aby som dosiahol rovnakú hĺbku vrtania. Známy problém, že guľatiny s priemerom 20 mm nikdy naozaj nemajú 20 mm, riešim tak, že ich zozadu zakliesním a tým získam pevné spojenie s materiálom. Tak. Teraz rýchlo rozdelíme bodový systém a môžeme skončiť. Krúžky si môžete vyrobiť z lana a trocha lepiacej pásky a zábava sa môže začať.